Nemoc príjemné pondelkové popoludnie zažil 59-ročný muž v obci Svetoplukovo, ktorá leží v Nitrianskom kraji. Pokojná prechádzka s vnúčikom v kočíku sa premenila na drámu. Na muža zaútočili dva psi z areálu miestnej firmy. Muž sa snažil brániť kočík s dieťaťom vlastným telom. Krížené psi ho tak dohrízli na rukách aj na chrbte. Polícia okolnosti prípadu vyšetruje ako trestný čin ublíženia na zdraví.